Čo môže urobiť iného šťastným? Pre rodinu to bude prekliatie. On ju finančne, citovo zrujnuje každú osobu, ktorá s ním spojí svoj život. Dievča, ktoré je barové, nemôže urobiť šťastným manžela. Pretože barové manželstva sú bez lásky. Preto vám hovorím, v samotný princíp ideme do baru a barové vzťahy sú o ničom. Zabaviť sa na jeden večer, no, ale do manželstva nikdy. Zabaviť sa, hej, tak prečo nie, hej? Ale neexistuje vážny vzťah. Preto je tam velikánsky rozdiel. Človek má iba jeden život a má možnosť budovať, rásť. Človek, ktorý pestuje neresti, nemôže byť šťastným, lebo neurobi nikoho šťastným. Čiže iba človek, ktorý pestuje čnosti vo svojom živote, že chce byť väčší, chce byť lepší, chce byť dokonalejší, chce byť čistejší, ten človek, to, on chystá seba ako najkrajší dar pre iného, lebo s ním treba žiť, s človekom, nie? To nie len, že kúpi si, čo ja viem, nejakú skriňu a tá bude stať tam a tie jednočie, jaká je. Plní svoju funkciu. A ty potrebuješ denne s ním komunikovať, s ním rásť. Prežívať vzťah, lásku. Preto nie je lepšia investícia ako investovať do človeka. Hodnoty. Ano? Hodnoty, budovať, rásť. Čiže toto je to povolanie človeka k láske. Rásť v láske. Ako to vyzerá, keď sa chlapec a dievča prvýkrát zamilujú? Toto je ináč. Toto je priamka lásky. Takto miluje chlapec a takto dievča. Keď sa chlapec prvýkrát zamiluje, jeho láska je láska vyšších citov. Je to čistá, duchovná, takzvaná platonická láska. Vtedy chlapec miluje dievča ako dúhu. Sedáva pri nej na lavičke. Sa jej nedotkne, aby sa mu nerozpinula. Dúha princezna. On je zablokovaný platonické láske. On aj 10 rokov takto môže žiť. Cíti, že ju veľmi upúta, lebo ona, to je idealizovanie, samozrejme. Ale jeho tak veľmi púta tá duchovná sexualita, že on je ochotný aj zomrieť. Ona nevie, ale on vie. To je tá čistá platonická láska u chlapca. Dievča má tiež čistú platonickú lásku, len má širší záber. Ona hneď po prvom rande rozmýšľa a ľúbi ma, hej. Keby aspoň slovko, hej, slovko. Keby sa aspoň zakoktal, hej. Nič, hej. Keby taký dotyk, hej, dotyk, keby sa dotkol, to je aké púsle, ja odpadnem, hej. Dotyk, on sníva o tomto, hej, sníva. Preto keď muž ženu pohľadí, šepka je, ľúbim ťa, ty môj chrobáčik, ona prežíva siedme nebo. Siedme nebo. Chalani zvyčajne nevedia jednu vec. Že dievča zvyčajne necíti potrebu pohlavného života zo začiatku. Zvyčajne nepotrebuje pohlavný život. Ak začína v začiatku, môže to byť prebudená potreba, dajem to masturbáciou. Ale pozor, ona prečo súhlasí s prvým stykom? Prvý dôvod je, pretože ona to robí z lásky. Obetuje sa. Vie, že on to chce a chce ho robiť šťastným. Čiže robí to z lásky. Druhý dôvod, urobí to preto, lebo si myslí, že si týmto chlapca získa. Keď mu dovolí. A čo nie je pravda. Tretí dôvod, myslí si, že už ho ju nikdy neopustí. To je spečetenie. Áno, nikdy neopustí. Ďalší dôvod, štvrtý, preto, lebo chce to skúsiť, zvedavosť. Jak sa chvália ostatné dievčatá, aké je to super, aj v telke vidíš, to je super, chce to skúsiť. Zvedavosť. Piatý dôvod, kvôli sebavedomiu. Si myslí, ešte som panna, oni majú skúsenosti a ja nemám nič. Chcel, aby jednoducho, že aj ona sa podceňuje kvôli panenstvu. Nič z toho nie je pravda. Nič. Ani jeden bod. Nič. Sexom ona stratí chlapca. Prečo? My rozprávame o tom, že nie, že stratím chlapca, ale strácaš jeho lásku. Ináč poviem, dôveru. Totižto chlapec v zamilovaní, v láske, sníva o tom, že to bude moja princezna, ktorej budem celý život skladať vence víťazstva. Pochodím po bojiskách života, všade možne, a jej všetko prinesiem, lebo ju mám rád.
A on hľadá, komu by tie vence skladal. To je túžba každého muža. Naj ženu takú nežnú, jemnú, aby k nej stále prišiel a pri nej si odpočinul. A položil si hlavu k nej jednoducho, oprel sa a pocíti pri nej jednoducho to materstvo, to teplo domova. A ona mu poskytne jemnosť. Opatero. Toto muž hľadá. A on, aj keď ide za ňou a chcel byť to telo, on si sám vnútorne vytvára rozpor. Lebo on ide za telom, ale súčasne chcel by, aby to nebolo. Chce aj nechce. A keď tam príde viac tela, on nezvládne a ide za telom. Preto sa stáva, že chlapec dievča nechá, keď sa spolu vyspia, lebo on má z nej strach. Kým mu nedovolila, on sa jej nebal. Jej veril. Ale potom rozmýšľa. Keď sa spolu vyspali, rozmýšľa. Ona spáchala neveru manželovi. Ešte nemá manžela. Zachovala sa nepoctivo. A on má strach, že keď sa raz pohádajú marostve, ona urobí aj jemu toto. Normálne sa bojí o to, že bude mať parohy. A preto začína kalkulovať. Niečo sa čuduje, že čo už ma nechce, pozor, on začína rozmýšľať sám. On to urobil, už to stokrát oľutoval a znova ide za telom, pretože ho má, tak ho môže mať dnes večer. Áno, sex blízky. To je blízke dobro, dnes večer. Vzdialené mať dobrú manželku. Si musel vybrať. Lebo existuje vzdialené a blízke dobro. Dnes večer sex, to je blízke dobro. Vzdialené dobro je dobrú manželku. Dve veci je ťažké odrazu mať. Lebo buď ti dokáže, že je perfektná žena, perfektná manželka a že nikdy neporuší manželskú vernosť. Alebo začne chlapec pochybovať. Preto, keď začne sex, prichádza pochybnosť a chlapec má problém sa pre ňu rozhodnúť. Predtým vedel, že ju chce, ale potom mu začne pochybovať. Pretože ju stráca. On stráca kredit u svojej manželky, u matky svojej deti. Keď padne žena, padne národ. A on cíti, že v nej sa rúca národ jeho rodiny. Preto má problém. Dokonca z toho môže vzniknúť až chorobná žiarlivosť. Práve toto spôsobuje, sex spôsobuje chorobnú žiarlivosť. Sú také extrémy. Napríklad, dvaja sa majú radi, spoznali sa, keď sa ju rozprávajú. On sa pýta dievčaťa, dievča, mala si niekoho? Ja nie, nikoho, ty si môj prvý v živote. Perfektne, a ja. Super, taký krásny párik. Pol roka, rok spolu ťahajú, pekný párik, naozaj krásne to je. Lenže po roku už ho to škré a sa jej prizná, že už mal predtým dievča. Len nechceli zobrať tú radosť v ten večer, keď o tom rozprávali. A ona, čo do neho investovala všetku svoju nádej, cíti obrovskú zradu. V noci mu telefonuje. O štvrtej, kde si? Poď ku mne. Pláče celú noci. Niekoľkrát v nemocnici otrava tabletkami. Denne pri ňom pláče. Ona len pláče a pláče celé hodiny. Denne. Nevie sa z toho dostať. Z týchto citových zranení vzniká chorobná žiarlivosť. Zo sexu vzniká chorobná žiarlivosť. To je totiž to porušenie dôvery. Dôvera je tak jemná vec, že ľudia si majú chrániť tie výhonky života, aby si neublížili, aby nepolámali, aby jednoducho nemali problém si veriť navzájom. A tam ide práve o tú hodnovernosť. Kredit človeka. Preto, lebo mať rád znamená, vieš čo, ja ťa mám rád a ja sa nebojím. Ja ťa tak mám rád a ti verím, že môžeš ísť aj do tramtarie. Ja sa nebojím. Lebo ťa mám rád a ja ti verím. A tam, kde je pochybnosť vzájomná, sa bojí pustiť. Nie to tam tarie, len tu vedľa. Na chodbu, bojí sa. Lebo nemá istotu. A čo keď? Rozumiete, čo ide? A tam sú lámu tie výhonky lásky. Preto žiť lásku znamená žiť kredit. Poctivosť je úcta k človeku. Kto nie je úctiv voči sebe, nemôže byť taký voči iným. Ak nemáš úctu k sebe ako k daru, potom znamená, že si nevážiš nikoho. Keď chceš niekoho obdarovať, musíš si ten dar vážiť, čo mu chceš dať. Ak si ten dar, čo mu dávaš, nevážiš, potom ako to je? Môžeš niekomu dať nejaký darček kúpiš, dáš mu, on to vyskúša, chodí, dajme tomu pol roka v topánkach, potom ti donesie a povieš, vieš čo, ja už jednoducho nechcem ten tvoj darček, hej, tak zanešteš ďalšiemu, hej, zabališ pekne do krabičky a čo s tým? Čiže naozaj láska je dar, dar sa darúva, dar sa neskúša. Darúva. A preto človek, ktorý chce obdarovať, má budovať hodnoty. To vám odporúčam, ak chceš byť šťastným, žij tak, aby ľudia okolo ťa boli šťastní. Iba tedy budeš šťastný. Egoista nie je šťastný, je to úbožiak. Dievča si myslí, ja si ulovím chlapca, budem mať takéhoto, to
to je blbosť, lebo ona nevie, čo je láska a vlastniť ho nemôžeš, tak budeš nešťastná. Čiže dôvera, dôvera, áno, tam sa kdesi buduje celkom ináč. To je to čisté. Najprv platonická láska, dievča má väčší záver. Ona hneď sníva, vie rozprávali, že ona sníva hneď dotýke, tak on nie. On je zamilovaný a hotovo. Celý jeho svet. Stane sa, že idú na rande, keď si, že sa nemá k činu, hodila sa na strom, vyboskávala, pochopil. A tak, keď dievča objal, v ňom sa prebudila žiadostivosť. Čo to znamená? Je v poriadku a v ňom sa prebudili nižšie city. Nižšie city. Týmto dievča chlapcovi vytrhne blok. Blok, ktorý rozdeľuje vyššie a nižšie city. On dotýky také veci, on no to necíti potrebu. On ju má rád a hotovo. To je platonická láska mužov. Sníval o nej. Chcel ju takú, ako ju potreboval. Keď v ňom sa prebudila táto túžba, ona vlastne potiahne z týchto etáp lásky ďalej. Prvá etapa, to je láska mladých. Táto časť potiaľ po ten blok. Druhá etapa je tuna. To je snúbenická láska. A tretia, manželská láska. Sú tri etapy. Tým, že dievča chlapec pocíti, on si vlastne uvedomuje, že čo si zadeje a ona ho ťahá z lásky mladých do snúbeneckej. Áno, tam je už dotyk a cítia, teda hlavne ona cíti záväzok, áno? Hej? Ona ho chcela dotyk, chcela, keby podala slovko, ľubím ťa. Toto všetko ťahá do sumieckej lásky. Čiže ona ho potiahne z lásky mladej sumieckej a tým vytrhne blok chlapcovi. Chlapec už začína rozmýšľať, že prečo len ten dotyk ženy je príjemný. A keď v ňom sa prebudia žiadostivosť, on chce všetko. On ju ťahá do znakov manželskej lásky, aj keď často nie do manželstva. Tam vznikajú zranenia a tragédie. Prečo? Tým, že ona jemu vytrhla blok tu na medzi láskou mladý a sumieckou, on jej vytrhol blok medzi sumieckou láskou a manželskou. Ona nechcela mať s ním pomer. Hladkať, šepkať slovka lásky, všetko stačí. Jej to stačí. Tešiť sa z toho, že sú svoji, že sa majú radi. Ona to môže robiť a pritom nemá žiadne výčitky. Žiadne. Ona až potom na druhý deň je nešťastná z toho, čo to robila. Až potom, lebo ona v tej chvíli, viete, srdce má dôvody, to rozum nepozná. A ona vlastne tým srdcom všetko hodnotí a premýšľa, uvažuje a tak vlastne ide ďalej. Až potom, keby náhodou sa rozišli, tak vtedy povie, to ja som zle urobila. A vtedy cíti výčitky, kým ešte spolu fungujú, ešte žijú spolu, tá ešte povie, že ešte dobre, však sa máme radi. A jak príde rozchod, a vtedy prídu trápenia, na čo to bolo. Viete, ale chán už to vie. On už tedy cíti, že toto, čo sme urobili, tie veci telesnosti viac dokáže vnímať sebe. Žena, zaujímavé, žena je tvor telesný, je telesný tvor, ale muž je citlivý na telo. Čiže on je tvor citlivý na telo, žena je tvor telesný. A teraz práve toto je v tom, že muž ženské telo vníma ináč ako žena mužské. Ona môže sa po ňom váľať a nemá žiadne problémy, hej? A on je hotový jednoducho. On je z horľavého materiálu a má problém. Hej. Týmto ona nechcela potiaľ iba. Potiaľ. Lenže on chce všetko. On ju ťahá do znakov manželského. On chce pomer. Ona nechcela. A on jej vytrhne blok práve ten, ktorý rozdielal sumieckú a manželskú lásku. To je práve to. Ona nepotrebovala pohľadný styk. Ona nenašla, iba stratila. Že bude mať sebavedomie, keď sa dievčatá chvália, iba utešujú, že má aj skúsenosti. Ona vie dobre. Čiže to sú veci, čím ona nezíska chlapca, iba stráca. A nič toho. Nič. Zvláštne je, že táto skúsenosť, aj keď je taká boľavá, predsa ju opakuje potom znova. U nej dochádza takému hľadaniu sa. Toto tuna je láska, tu je chodenie. Toto je chodenie. Do tohto chodenia prináša dievča svoje to také čisté, citové, hej? A do chodenia prináša chlapec svoje telo. Preto to je chodenie po britve niekedy. Snúbenecká láska, to nie sú zásnuby. Zásnuby, najmä tomu, že sú tu. A to všetko má čas. Všetko má čas. Chodenie a to je dochádza k naplneniu. Preto oni potrebujú dvaja sa dohodnúť, aby vedeli, čo chcú. Aby vedeli, že ako chcú rásť vo vzťahu. Tuna je zrniečko lásky. Predstavme si, že tu máš zrnko lásky.